V predchádzajúcom videu ste mohli s nami navštíviť Banskoštiavnický Nový zámok, ale my už pokračujeme k ďalšiemu hradu v meste. Pred nami je Starý zámok. Od Nového zámku je vzdialený približne 500 metrov vzdušnou čiarou. Starý zámok je mestský hrad, ktorého jadrom je farský kostol, neskôr prestavovaný na baziliku. Tento kostol mešťania v 15. storočí opevnili hradbou so smenou baštami na obranu pred nájazdníkmi. Opevňovacie práce pokračovali aj v ďalšom období, najmä v súvislosti s hrozbou osmanských nájazdov a postupne tak vznikla obranná pevnosť. Od roku 1900 slúži Starý zámok ako múzeum. Svieti sa tu. Píšu pohrebná komora. Iné svetlo tu není? To sa vypína. Po návšteve kostnice pod pohrebnou kaplnkou svätého Michala vchádzame do deľovej bašty, ktorá v 16. storočí prekryla pôvodný objekt Karnera a zmenila jeho funkciu. Žiadači pokladov. Tam sa ísť nedá? Ja idem na hradby. Kade? Neviem. A tu to neviem, čo je. Kámo, tam sa ísť aj hore? Hej, ale niekam dojde, to nejde. To sa asi vraciaš. A dĺžková strecha. Interiérom sme prešli do zvonovej veže. Jej jadrom je neskorogotická bránová väža štvorcového pôdorysu, ktorej prízemie je tvorené pôvodným prejazdom. Ale už má poliano. V expozičnom priestore na druhom podlaží sú prezentované staršie pôvodné väžové hodiny z banskoštiavnických veží. Zvonová väža s výhliadkou. V súčasnej podobe sa väža dostala niekoľkými prestavbami v priebehu stáročí. Posledná baroková prestavba zmenila pôvodnú obrannú funkciu väže na zvonicu doplnenú hodinami. Z väže je výhľad na mesto. Ale je tam zákaz vstupu na schody. S veľkou kladkou. Troška im tu prší. Kalvária v mraku.
musíme ísť po daždi. Tam sa dá tiež ísť dole z tej veže. Sa asi dostaneš na ten ochos? Alebo úplne dole. Dívej, aké to tam. Pôvodný kostol, nie? Hej. My sa spravili rád. Toto nie. A tá je tu na niekoho liali. Bordel. Dvojka, byť kostolníka. Táto väža bola postavená v 14. storočí a pôvodne slúžila pre kostolníka. V 16. storočí bola prestavaná na mestské väzenie a mučiareň. Na poschodí býval dozorca, ktorý bol zároveň správcom veže. V protokoloch Banského súdu bola bašta nazývaná Himmelreich, čiže ríša nebeská, pretože väčšinu osôb, ktoré boli vo veži väznení, čakala smrť. Tam sa dá ešte aj hore? Aj cintorín. Strielne zamurované. A ide sa do žalára. Je tu tma. Moc z toho nevidno. Ideš. To je záchod? Hej. To vyskať. Oh. Ešte je niečo podobné. Väznica. Kopky.
sme včera išli, tak tam sú 3 cintoríny dokolo. Jaká je hlboká tá studňa? Hladina vody je v hĺbke 9 až 10 metrov, ale studňa je podstatne hlbšia. V hĺbke 18 metrov je vytesaná úniková štôlňa, ktorou po odčerpaní vody mohlo osadenstvo hradu v prípade potreby utiec a prameň v krátkom čase štôlňu opäť zaplavil. Ide ostrovec. Toto je sedmička už. To sa chodí len s lektorom. To sú schody nejaké do podzemia. Vnútorné nádvorie vzniklo zo strednej lode kostola s trhnutím klenby. Z bočných lodí kostola sa vymurovaním postavili jednotlivé poschodia. Prízemné miestnosti slúžili ako kuchyňa, komory, sklady na potraviny a zbrane. Izby na poschodiach slúžili na ubytovanie posádky. Na prízemí bola tiež novovytvorená kaplnka. Gotické schodisko. Ani tam nechoď. Ale uvidím, No, tie schody sú zaujímavo postavené. A kam viedli? Svetlo. Kovácka dielňa. Podkovy. Sekery. Bláta. Kladiva. To máme doma.
Bronzová socha Honvéda je z roku 1899. Pôvodne stála v priestore pred detičnou škôlňou Glanzenberg, z návštevy ktorej tiež časom pridám video, ako pamätník bojov v rokoch 1848-1849 a neskôr bola premiestnená na nádvorie hradu. Hovoríme vrtný voz, typové označenie VV4. Tá štvorka znamená, že to má 4 ramená, na každom ramene je vrtné kladivo, ktoré teda